Čaute ľudia, zdravia, Zemstrona pri historicky prvej hre inej ako Minecraft. Ja proste budem nahrávať Sims. Som sa rozhodol. Mám toto mesto. A uvidíme, vážne uvidíme, keďže to generovanie sveta není náhodné ako v Minecrafte. Čo je veľká škoda. Čiže musíme počkať, kým sa nám to načíta. A čo vám ja tak budem rozprávať. Krátky podzem. No dobre, už sa to načítalo, nemusím ísť. Si zapnem zvuk. Aby. No, vítajte hre. Zájni jednosť vytvoriť cimiky. Jasné, že idem vytvoriť cimiky. Nebudem hrať v tom prednastavenom móde, ale budem normálne si vytvoriť cimikov. Minecraft. Poďme asi. Susu. Takto. Tak. Neviem, aké Minecraft vyzerá, no tak si to musím dať tam hlavne určite mať všetko čierne. Lebo či neviem, aké mám. No, toto by ho mohlo vystihovať. Toto bude meniť. Niekto bude podniť. Minecraft. Prečo ne? Trálela. Slávnostný oblečení. Komplet. To je toto skôr ľudnejší diel. Zvuk. To má svoj špeciálny úbor. To je nič. Tak tam toto sa vykašleme. Osobnosti. This stupid. Čínsky. Sabi matanzu. Money hard. What the? Kecal. Lord Beniazzo. Král večírku. Pizza! Oh. Počítačový mág. Yes? Not so. Go away. Z svobodného sveta. Áno. To tu dáme. A pripojíme sejno. No, načítaj sa. Lord Dunsa. To magu. Nebude gej. Ja to zabudni. A to snad zbytla. A myslím, že to môžeme aj takto nechať. Za toto vlastnosti beznadená robotička. Odla. Celka. Sweet Ghana cake. Majnoška. Birdsie. Počítačová čarodejka. No, Take a možno to. wobble. Bloosh. Tak. Udalo sebe pizza. Dobre. Takže přijmout. No, poď. No, nedal som jedlo, ale nevadí. Minecraft. Zmeniť vzťahy. Tuk. Manželka. Chcem to mať jednoduchšie pri tvorení ich vzťahu. Tak. Nechce sa nám to. A vybereme si nejaký nízkorozpočtový začiatok. Nie to. Koľko máme? Kúpiť. To sme mohli zobrať. Neviem, aké ponuky tam boli ešte, ale to nevadí. Takže dúfam, že sa tam Minecraft bude mať dobre. Ale nech nečaká, že hneď na začiatku nejaký paramiko. Tento prvý diel asi bude načítanie sa. Načítaj sa. Tak.
Nastávanie. Robíme im jednoduchú. Trochu to laguje. To není dobré. 10 FPS? To vôbec není dobré. Moc výstavba. Sakra! Dobre, konečne. Ja som mi dochádzal miesto na disku. To nebude cítiť na videu, niekde si FPS. Nie, to nechcem. Laglo? Menšie lagy, zažívam. I koľko ešte máme kešov? Vyzerá dobre. Budeme začať. Ešte steny nejakým lacným. Toto stojí po 5. Celkom sa mi to páči. Neviem, či sa to bude hodiť, či to sína. Taká. Nie prásne, ale vo svojich videách. Ešte Minecraft, aby si mal niekam odskočiť. Mohol. Čo? Minecraft, aby si mal odskočiť niekde. 200 stojí. Ale ešte 11 000, tak to nebolo veľa. Tu sme vôbec. Dobre. Jasné, že to je najlacnejšie. Vchodové si vybereme. Takéto nejaké. To nebude nejaká extra. Zabudol som im dať okno. Tak. Na okna by to malo stačiť. Tam. Tam je jednoduchý barový pult. To je späť. To nič. Sporák. Sa chvíľu vyhorí, no. Tak. Hej, toto je potrebujeme. Minecraft potrebuje televízor. Dal naopak. Svetlo. Tak. Môžeme sa tam posunúť. Tak. A čím mám začať? No, asi by som mal... Ja som by neurobil strechu. Urobil? A vlastne ono sa to robí. Fasáda.
Možno to prežije. Co na to je prežije? Pomoc! Toto? Tak. Tak. No, čau. Minecrafták. Neřekl Minecrafták. Sína Makbrek. Je Minecrafták. Minecrafták, pocit. Sakra. Aha, no tak to je no tak to... To se ještě urobit nějak jinak. Například takto. Minecraft sprdíš. Zombie! Asi se těšil, alebo se netěšil? Nevím, vůbec nevím. Nevím, že se mě zavolal. Cena Minecraft zprachuje. Zombie.